Čaute, tak v dnešnom videu vám chcem ukázať, ako sa opraví spínacia skrinka Feldy. A vlastne ako sa prejavuje porucha. Takže došlo za mnou chalán, že spraví toto. Proste dá kľúč do druhej polohy. A keď ide štart, nič sa nestane. Štarter, všetko som mal vybraté, všetko som kontroloval. A zistil som, že spínacia skrinka je kao. Tam je asi opálený ten kontakt. Tak dočasne tu mám spravený takto spínač, že dal vlastne kľúč do druhej polohy. A s týmto vlastne naštartoval. Inak ako keby ste si chceli spraviť miesto toho, že vymeníte spínaciu skrinku nejaký tuning, takže takto oné, dá kľúč do druhej polohy, nič sa nestane, tak som mu to spravil tak narýchlo, že so spínačom. A vlastne toto je spínač, ktorý je dvojpolohový, to by bolo dobre dať jednopolohový, že len proste stlačí, naštartuje a pustí ho. A všem niekde by sa to dalo zabudovať, ale to len tí, čo si to chcú vytuningovať. Tento majiteľ si chce vymeniť pôvodnú skrinku, takže som mu mohol kúpiť. Tak to vyzerá tá spínačka odzadu. No a teraz čo je dôležité, aby sme toto všetko rozobrali a namontovali tam túto novú. No takže tu sú 4 šroby zo spodu. Každá, ja si to chytím teraz do ruky. Takže tieto 4 šroby treba odmontovať. Tieto horné dva a tieto. Takže po odšrobovaní tých 4 šrobov vám ten volant doslova jebne na hlavu, tak ako mne teraz. No a teraz ako vybrať ten... Počkej, toto mu vyberiem. Tento. Toto už sa mu volant dosť tým rýpal, už vidím tie konektory, také sú všelijaké. Je dobre si tie konektory dať všetky do piče, on to tu len zavadza. Ale z tejto jednej strany ani nie je treba, stačí to takto. No vidíš tam, kde idem teraz ukázať? Tuto je hore červík, ktorý drží tento spodok a ešte dole zo spodnej strany je taký istý. No a ja tu mám takýto šrobovák. Skúsim to. Neviem, či sa mi to podarí. No takže tento spodný mi ide povoliť, ale ten vrchný nie, lebo už sa tam s tým vlak dorýpal a dojebal ten šrobiček úplne. Takže spodný vybehol, ale ešte musím voľa ako tento vrchný. Tu mne to zastal zatedy. Ja neviem, ako mám povoliť, kurva piča. Aha, nijak. To bo nie. No daj, kameruj teraz. Kamerujem ťa furt. Stále? No takže on už to mal vybraté, takže toto je táto spodná strana. Inak, keď si pozrieš, toto je značka Vika. No takže ešte raz, toto je vrchná strana, je tu jedna dierka a zo spodu sú dve dierky. Takže takto sa to tam potom dáva. To v jednou dierkou hore, smerom k prístrojovej doske. Dobre, takže ja teraz vlastne po jednom povymieňam tie konektory, aby som vedel, ako to je. Aby som sa nepomýlil, toto môžem už vyberať, to už je na tom, už ten spínač nám nebude treba. No, dobre. Sem, toto sem. Dobre. No, teraz takto to tam je. Toto ide sem, kameruješ štár? Toto ide sem, a či ju tieto dva biele. Tento jeden je voľný potom. Takže druhý z pravej strany, nahor, tuto hore, je voľný, takže toto. Tento je tuto. Dobre. Ten druhý je voľný, sme hovorili. Tento čierny je zase na tento dvojpin. Takto, takto. A tento žltý ide vlastne sem na stred. Takto. Takže takto to tam bolo zapojené. Nejak pozerám. Áno. Takto to tam bolo zapojené. Teraz teoreticky by som to vedel zo šrobákom naštartovať. Tuto keby som takto strčil do tohoto. Takto by som to otočil, tak sa stane toto. Rozsvietí sa kontakty, len mám zaradenú rýchlosť, tak nechcem dať točiť motor, ale funguje to.
Už sa zapli aj budíky. Dobre. Takže v tejto polohe no aj keď je to v tejto polohe, tak mi povedz, že prečo. Ty ho máš teraz vlastne... Však to je voľa kopač natočené, čo je? Nič to? Aha, úplne naopak toto sa neobvočí dieram. Počkaj, on tam má hneď péčko. Aha. Aha, takže takto to má byť. Pardon. Moja chyba. No dobre, len teraz ako tam zaistiť. Aby mu to nevypadlo, lebo tento kokot, čo mu to predtým opravoval, mu dojebal ten horný šrobík. Určite vypýtal peniaze za opravu, neviem jakú. A ja chcel som vám ešte povedať, že tuto on predtým mal namontované, už to bolo raz opravované. A samozrejme, jaká značka? Okay. Zaostrilo? Daj vy blesk a zaostri. No takže je tu značka Vika. To je čisté Polsko, nekvalitné, od nich není sú dobré ani čerpadla, ani nič. Dovolím si povedať, že to je proste najnekvalitnejšia značka, ktorá, to je ešte horšie ako Starline. Bez randy. Dobre. To by bolo teraz zo spodu. Dobre. No a teraz skúška správnosti. Zadám kľúč, tu je snímač imobilizér a hento je tam zapojené. A skúsim naštartovať trošku cúvň, aby bolo vidieť budíky. Takto zapne všetky kontrolky. A to naštartuje. Takže problém bol v tejto spínacej skrinke a to určite preto, lebo je to značka Vika. Povedal, že už to bolo menené, takže neviem, koľko to môže mať, že tu je aj rok výroby. Ale myslím si, že to je úplne zbytočné. Proste to je Polsko a nevydrží to nič. Ja som mu tam dával vlastne originál, čo je prvá výroba. Takže tak. Dobre, takže všetko dáme naspäť. Podarilo sa nám to úspešne vymeniť. A na čo si dávať pozor, jedine tie červíky, keď budete vyberať, tak to vyberajte normálne, jak ľudia. Lebo už vidím, že ten, čo mu to opravoval, pozrite sa, tuto úplne proste, ten načinu to zaťahol, preťahol tam zády, dojebal to, roztrpkal to drážku na šrobovák, môže si to pojebať. Takže asi tak, čo by som tomu povedal, ani nač, nič dôležité. Takže treba dať dole celý tento stĺpik riadenia, aby ste sa vlastne dostali k tomu. Chcete meniť. Potrebujem toto teraz vlastne. Ešte na dole tento nejaký šrob, lebo som tam zabudol dať jednu podložku. Taká vystraďovacia. Tak to tam má ísť. Ale aj toto už vidím, že je opravené, lebo tuto boli pôvodne. Počkaj, na kameru to zo spodu. Tuto v tých drážkach boli také plastové podložky. Také vymedzenia. Tuto už niekto dá len klasické podložky. A... Ale dobre, to je proste na to, aby sa vystredil ako keby ten stĺpik radenia, aby proste nebol ten volant nakrivo. No tým sa vlastne volant pootočí. Taký to tiež veľa ľudí nevie, dá dole volant, dá dole stĺpik radenia, dá ho naspäť a volant má nakrivo. A to len kvôli tomu, že celý stĺpik radenia je trošku pootočený a on sa to vlastne tuto v tomto klube pootočí a volant je nakrivo. Randy.
naštartuje. Žiadny problém tu nemá. Smerovka ide. A už len dáme ten posledný plast, čo ide sem dole a hotovo. Takže, ak sa moje video páčilo, dajte like, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Časom budem pridávať ďalšie videá, rôzne ďalšie opravy. Takže čaute, v ďalšom videu.